Moje meno je Michal Kabada, ja som tu ako človek, ktorý je zodpovedný za portál MojAndroid.sk, možno ste o ňom už počuli. Ja som si pripravil na túto prezentáciu sumárny prehľad takých základných aplikácií, Android aplikácií, ktoré boli vyvinuté priamo Googlom, čiže to je vlastne Google stretnutie. Tie Google aplikácie používate určite všetci a ja by som sa zameral na takú demonštráciu, niektoré také živé ukážky tých Android aplikácií v praxi. Ako tu vidíte predo mnou, podarilo sa nám skontaktovať a osloviť spoločnosť HTC, ktorá doniesla telefóny. Nie je to náhoda, že práve HTC ako spoločnosť má najväčší výber Android telefónov momentálne na svete. My tu máme všetky tie telefóny k dispozícii, budete si ich môcť vyskúšať, otestovať, priamo aj tie aplikácie. Asi SIM karty sú tam nie, tak sú tam aj SIM karty, takže tie telefóny budú aj živé, bude možné si otestovať všetko, čo vlastne tu bude dneska povedané. No a na záver, tuto ako vidíte, sú ešte dva také, možno vzadu nevidíte, ale sú tu tak ešte dve neobsadené miesta. Tak na záver vlastne budete mať exkluzívne možnosť vidieť a otestovať si posledné novinky z dielne tejto spoločnosti. Dobre, čiže ja prejdem na prvú Android aplikáciu Google, samozrejme to je podstata Google vyhľadávanie. Funguje samozrejme aj v Androide. Momentálne sa stále tá aplikácia vyvíja po nainštalovaní, tá aplikácia je preinštalovaná priamo v operačnom systéme a je možné vlastne si vyhľadávať nielen obrázky, texty, ale už vyhľadávať aj pomocou hlasu. K tomu sa dostane potom neskôršie, pretože vlastne od minulého mesiaca, 2 týždne dozadu, bolo spustené vyhľadávanie už aj v češtine. Čiže Google už rozumie, Android telefón rozumie aj českému jazyku a nepotrebujete, na to, aby ste ho hľadali, tak už nepotrebujete používať angličtinu, ale je možné vlastne po česky mu zadávať nejaké príkazy. Potom si to vyskúšame, ja by som tu mohol tú aplikáciu nainštalovanú. Samozrejme Google Search, a nie je to len typicky webové vyhľadávanie. Google priamo implementoval túto aplikáciu aj do telefónu. Ja si vypnem tieto zvuky. Tú aplikáciu vlastne vyhľadávanie, ktoré podporuje prehľadávanie messageov v mailboxe, potom prehľadávanie aplikácií a podobne. Samozrejme dostupné sú aj pre ďalšie platformy, ale tomu sa teraz nebudeme venovať. Ďalšia taká veľmi dôležitá aplikácia a používaná samozrejme, keď máte Google telefón, tak máte aj Google account a vlastne používate Gmailové konto. Momentálne prišiel update, posledný update tejto aplikácie, ktorý umožňuje, ktorý prišiel s nejakými vylepšeniami, či už rýchlejšie preposielanie mailov, označovanie mailov. Určite ako nadšenci Google technológií viete o novej funkcii priority mailu. Samozrejme táto podpora sa objavila aj už v poslednom upgrade. Možno ešte som zabudol k tomu vyhľadávaniu. Teraz je ten populárny instant search, čo znamená, že vlastne ako píšete vy, tak ten systém to automaticky vyhľadáva. Táto funkcia, myslím, ešte v Androide není priamo podporovaná, ale samozrejme čaká sa už aj na update tejto najnovšej funkcionality. Ďalšia samozrejme must aplikácia sú mapy. K týmto mapám sa viaže viacero funkcií, či už sú to vlastne vyhľadávanie podľa aktuálnej pozície v telefóne, alebo to je kvázi taká navigácia, ktorá aktuálne na Slovensku nefunguje celkom. Tá hlasová navigácia ešte nie je presne rozbehaná. Podporované štáty sú zatiaľ len Amerika a Veľká Británia.
ďalšia aplikácia, ktorá je podporovaná samozrejme pod desktopami, je podporovaná aj pre Android. Je to Google Earth s tým, že vlastne táto aplikácia podporuje to 3D zobrazovanie priamo v Android telefóne. Samozrejme vyžaduje si väčšie množstvo pamäte, alebo zoberie viac tej pamäte z toho systému. Tá pamäť je stále ešte obmedzená, ale s prístupom nového Android 2.2 Troja je vlastne možno si preinštalovať alebo inštalovať tie aplikácie aj na SD karty. Žiaľ, pri tejto Google Earth sa stále ešte teda čaká aj na túto funkciu, lebo je to vlastne dosť 20-25 megová aplikácia. Prichádzame k Google Latitude, to je proste šerovanie, zdieľanie polohy priamo vo svojom telefóne so svojimi priateľmi. Neviem, Peťa, my sme to skúšali, ale neskúšali sme to. Zdieľací, no. Že by som to možno predvedol, ale asi to nebude vidieť. Skúsim na inú aplikáciu. Raz som to skúsil, ale potom ďalej už nie. Chcel som len tak možno názornú ukážku predviesť, že vlastne ono si vždy zapamätá tú aktuálnu pozíciu toho človeka a potom vám príde spätne informácia o tom, že kde sa ten človek nachádza. Samozrejme už potom to hraničí s tými ochranou súkromia, kde človek si uvedomuje, že všetko, čo robí a kade sa pohne, tak je monitorované. A samozrejme je možné aj túto aplikáciu si vypnúť, alebo vypnúť to zdieľanie svojej polohy pre zase pocit nejakého bezpečia. Tuto už je spomínaná Google Navigation. Je to zatiaľ tá beta verzia, ktorá by vlastne po aktuálnom spustení alebo po finálnom spustení tejto aplikácie bude vlastne k dispozícii navigácia zadarmo pre Android telefóny. Nevýhoda, čo môžem povedať ako užívateľ, nevýhoda pri používaní týchto Google aplikácií je v tom, že všetky dáta sú sťahované online, čo za prvé zaťažuje váš systém a za druhé zaťažuje aj váš účet. Keď ste v zahraničí a sťahujete roamingové dáta, tak si dvakrát rozmyslíte, že či chcete alebo nechcete si tieto dáta sťahovať. Čiže toto je ešte zatiaľ taká celkom nedomyslená vec z pohľadu komfortu užívateľa. Existujú ďalšie aplikácie, ďalšie alternatívy, ktoré tento problém nejakým spôsobom obídu, ale sú samozrejme niektoré zadarmo. Ale teraz v rámci bloku o Google aplikáciách som sa mi nevenoval pozornosť, alebo sú tam normálne platené aplikácie, ako Sajik, Mobile Maps, ktoré ale ceny tých navigácií sa pohybujú na úrovni 60-70 eur. Dobre, toto je veľmi zaujímavá aplikácia Google Voice Actions. Táto vlastne aplikácia umožňuje ovládať telefón priamo hlasovým povelmi. Ja si to skúsim spustiť, ale skúsim vám predviesť, že ako to funguje. Čiže to vlastne vyhľadám medzi svojimi aplikáciami. Čiže vlastne už som to spustil a tuto možno vy vidíte v tých prvých radoch, že mi tam píše už čeština, že mluvte. No a on mi to vlastne, ako som hovoril, tak on to hneď zaznamenával. Takže napríklad ty môžeš vidieť, že je tam už vlastne, on si kvázi pretransformoval to, čo som hovoril a ponúkol mi tam nejaké ABC číslo úniku slovo postila, čo je zase asi nezmysel, čiže nerozoznal to, ale skúsim niečo, čo si myslíte, že by som mohol povedať o, neviem... Nadávku. nechceme mu nadávať, takže možno niečo dám napríklad reštaurácia. A
to som povedal po slovensku, no. Však? Ale našlo mi, že reštaurácia. Tuto vidíte, neviem, keď to dám sem, tak bude to vidieť? A kde to mám dať, aby to bolo vidieť? Dobre, tak vtip nevyšiel, no, tak skúsime. Skúsim ešte jeden pokus. Naviguj Praha. A našiel to, naviguj Praha. A teraz vlastne ho len odkliknem, len tým, že tá navigácia nie je podporovaná, tak on to vlastne len vyhľadá aktuálne. Čiže ja som vlastne povedal,